Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového logu. My sa nachádzame nedaleko Candy, hodinu cestu od Candy. Nachádza sa tu veľmi zvláštny úkaz a stavba. Takýto výhľad máme. Ja neviem, či to kamera dobre zachytí. Je to obrovská výška. Ale to nie je to, čo som vám chcel ukázať. Ak ste nepozerali predchádzajúci vlog, tak neviete, o čo sa jedná. Ale teraz už budete vedieť. Jedná sa o túto vežu. Tá veža vyzerá ako z rozprávky. Pozrite, aká je vysoká. My ideme donútra. A ideme úplne tam hore. 360 stupňový zhorný uhol budete mať. Na celé okolie Sri Lanky a je to niečo šialené. Ten plot by vám tam mal byť niekde po pas. Možno miestami aj po kolena. A schody sú tam úzke asi takto. Oni tie schody sa zužujú, čím idete vyššie. Ušie a ušie, hej, tu sa zmestí, pozrite, jak tu som ja. Teraz tam budete sa obchádzať a takto. Hú, a pod vami priepasť, no, bude to dosť adrenalinové. Tak, a poďme si ešte ukázať, tam je ďalšia rozhľadňa. A rozmýšľam, že či pozrieme aj tie rozhľadne, ale na čo, keď my to vlastne budeme všetko vidieť z tej veže. A o mnoho lepšie, keďže nám tam nebudú zavádzať stromy ani nič iné. Wow, ja som nervózny už teraz. Dúfam, že som nestratil lístok. Tu niekde by mal byť vstup. Dobre, poďme aspoň k tomuto plotiku. Okolo tejto teči, čo tu zamendá listie. Pozrieť si, jak to vyzerá. Z tejto strany. Pozriem, že oproti sú ešte vyššie trošku tie vrchy. Totálne teplo je. Budem tu spálený, lebo sme aj dosť vysoko. V ceste tejto dediny sme tu prechádzali niekde. Candy je podľa mňa niekde tam za tými horami, kde spím. A odkiaľ som sem prišiel, tak si karma sem zobral. Pár hodinová jazda s ním bude stať 20 €. Teraz na mňa čaká. Tu dole je dedina, kde sme išli pred chvíľou. A točili sme si tam tie školákov, školáčky. Tie ich bela uniformy a táto veža, kámo. Neskutočné. Zatiaľ do mňa nikto nechcel žiadny lístok. Tu sú tie schody robené. Ako aj celá stavba je dosť taká metúca. A už to začína. Vidíme tam niečo? Zatiaľ ne. Jejda. Toto budú nervy, kámo. Toto budú nervy. A hlavne dosť veľa schodov. Sme na prvom vonkajšom balkoniku. Pozerám, že tí, ktorí sa boja vyšok, tak tu majú niečo menšie. Menšiu vežičku. Odtiaľ to sme prišli. Bude tam asi dosť fúkať. Ty vole, to bude to stresujúce. Ja neviem prečo. Dosť tu pumpuje ten adrenalín, no. Toto budú asi schody, po ktorých o chvíľu pôjdeme. A nevyzerá to dosť bezpečne, podľa mňa. Tieto drevené plotiky, alebo čo, no nie je to drevené. Jaj. Trošku je zamračené. Wow. No nič, tak ideme na schody. Poďme z tejto strany, či to... A zatiaľ nikto do mňa nechcel lístok. Dúfam, že toto není východ. Niekedy som videl, že na týchto miestach proste je aj 100 ľudí, hej? Že sa tu nejak tlačia. Aha. OK, ešte prechodová miestnosť. Ideme vyššie. Strašne stresujúce, ale tu už začína byť extrémne prudké schody. Ja som sa nikdy nejak nebal vyšok, ale... Wow. Toto... Ja aj zatiaľ môžeme chodiť aj po vnútre, aj po vonkajšku. Kde je trasa? My chceme ísť to vonkajšou trasou. Tady to sa dá ísť hore vonkajšou trasou. Pozrite tie úzke dvere. Áno. Toto je vonkajšia trasa. Pozrite na tú šírku tých dverí. Wow, toto je čo? Toto je čo? To som nechcel vidieť. To som nechcel vidieť. Ty kokošak, tu len jeden schod stačí, ktorý nebude dobre urobený. Ono to nie je ani komplexne spojené. Bože. No. Wow, tak toto už je moc.
Tuto už veľa ľudí podľa mňa povie, že stop. Ono je tu naklonené. Ono vás to šmíka smerom. Tým smerom. Pozrite, ak je to nízko. Ty vole, tu sa mi točí hlava. Ty kokos. Je to dosť stresujúce. A teraz už sa to zužuje. Teraz už sa to zužuje, kámo. Wow. Si robíš prdel. To čo je toto? To sú normálne ešte schody. Vnútorné. Ty vole. Ono sa to, tie schody sú naklonené smerom, aby som z toho vypadol. A jediná moja záchrana je tento múr. Kámo, to vôbec není bezpečné. No a tu mám pocit, že už definitívne končí vnútorné stúpanie. Takže už sa dá iba vonkajším smerom ísť. Ideme ďalej. Jejda, to sú výšky. To sú výšky toto. A niekedy si predstavte si, že teraz tu je vás. Ježiš, ak sa tu... Prečo to tak zužujete schody? To nemyslíš vážne, tu je moja noha, hej. Teraz si predstav, že niekedy sa tu takto zablokuje aj 20 ľudí. A jeden začne z nich panikáriť. Klaustrofóbia, strach z výšok. Potom začne panikáriť ďalší. A je to na vlastné nebezpečie, pravdepodobne. Ježišmária, toto je strašne zlé. Toto je veľmi zlé. No, chcel by som si teraz merať. OK, tu máme ďalšie okienko. Jaký mám tlak srdca alebo heart rate. Jejda, ten plod, jak je tu nízko vedľa mňa. A čo je toto? Prečo je tu také úzke? Kade mám prejsť? Pozrite na to. Tu už musím ísť bokom. Toto už nie je zrovna bezpečné. Ty vole, toto ne. Toto je asi jedna najšalenejších vecí, aké som sa kedy dal. Ešte vám tu zavádza aj táto stena vypuknutá. Jak tu mám prejsť? Batoh som si mal dať. Kámo, tu sa nedá prejsť. Tu už obezní ľudia moc neprejdu. Tu je ďalšia oddychová miestnosť. Teraz si predstavte, že tu bude 20 ľudí za vami. Vy chcete rýchlo panikáriť, dostať sa preč a neviete sa dostať. Ja som sa rozhodol, že si tu nechám batoh, lebo mám pocit, že sa mi môže barzde zavadiť. Ježišmária. Poďme na chvíľu donútra. Niekto tu ide. Niekto je podo mňou. Ono je to ušie a ušie. Ty vole, pozrite, tu je moja noha. Tu je moja noha. Jaké to je úzke, kade mám ísť? Konečne je to trochu širšie. Ale to znamená, že každý chvíľu to bude zrejme ušie. Ešte je tu, ešte sa tu oddychové miesto. Posledné. Koľko ešte? Tu počujem hlasy, tu niekto je. Ty kokos, toto je šialená vec. Hello. My výrobne ľudia. Tak. Už chápem výhodu tým miest. Ja neviem. Takže toto je to najvyššie miesto asi, čo tu je. Ja neviem. Highest place, je? Yes. OK. Wow, pozrite na to. A on chce prejsť. Kade mám ja sa uhnúť? Ináč tu je plot, ako to vyzerá, že máte nad pupok. Teraz sa pozrite, kde mám tu plot. A teraz keď sa pozrite takto dole, kde mám plot. Mám potiaľ to niekde, to je šialené. How many people tu? Five people? Wow. Tak tam už sa mi nechce s nimi tu za... Kako sa úplne... No, 3 people. 3 people.
Toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné. Pozrite, kde oni tam sú. Tam už je to asi tak 2 metre. How many more meters? 2, 3 meters more? No, 1 meter, 2 meters. 2 meters, 2 meters, OK. Ja myslím, že pre mňa už stačilo. Ty vole, a teraz dole. Oh, you want to go up? Yes. You're from? But there is no space. toto je šialené. How many people here inside? Three people. Oh no. Oh no. How are we gonna do this? Wow. Ty vole. Okay, okay, perfect. Everything good. Ty vole. Toto sú nervy. No a pointa je, že keď idete na nejakú ziplinu alebo takú nejakú nezmysel, nemôžem ísť rovno. Musím ísť bokom. Musím ísť bokom. Tak a tam proste ste opasaní všetkým. Tu vidíte tie priepasti, ty kokos a nič. Všetko je to iba na vás. Zakrúti sa vám hlava, prevalíte sa cez ten plot, napríklad tu. A hotovo. Hotovo. A kámo, toto je neuveriteľné. Mal som si aj drona zobrať, ale snáď sa mi podarí nejaké dronové zábery nájsť. Tam ja mám tú tašku, vidíte? Skoro som na ňu zabudol. Pomer rýchle. Ježiš. Zasekol som sa a hneď ma to z rovnováhy vyviedlo. Ma zaujímalo, ktorý architekt navrhoval túto budovu. Yes, máme tú tášku, výborne. Statici tu museli... Ten, kto urobil statiku tejto budove, by mal dostať Nobelovú cenu za statiku. Že to... Ja neviem, koľko to tu je rokov. Teraz si dávam dole kameru z gumičky, či ak mi padne. Môžem niekoho zabiť tam dole. Tak mám batoh. Mám už aj prehodenú kameru na pravú ruku z ľavej, lebo ľavou sa chcem trošku akože podopierať tuto. A je to také nepríjemné ísť dole, keď vidíte pod sebou napríklad meter a pol od vás je ten plot po kolena. Takže a tá priepas ako to tomu tiež nám pomáha. Ja som si mal doniesť dron. Nehal som si ho na izbe, čo je škoda, ale je trošku zamračené. Ale snad sa podarí nájsť nejaké dronové zábery. No pozrite, kde je ten plot? Kde je ten plot? To naozaj takto? Teraz sa mi trošku zatočila hlava. Som pozrel dole. Predo mňa to je neveriteľné. Toto je podľa mňa... Rozmýšľam, či som mal niekedy takto vysoko adrenalín pri nejakej príležitosti. Niečo sa mi mári, že niekde som bol brutálne adrenalinovo vypumpovaný. Áno, to bolo na stratosfére v Las Vegas. Ježiš Mária, pozrite, kde mám teraz ten plot. Čo to je? Čo to je? A teraz tu sú tie vlastne záchranné občas sú tu tie rukovete. Ale ja tam mám na tej ruke mám kameru. Teraz sa nezmestím, neviem prejsť. A Srilančania si tam užívajú hore party. Tu si užívať party, že zoberete si piva a tak. Tak to nemusí dopadnúť asi najlepšie však. Pozrite, čo sme si hovorili, že tam je tá druhá väža pre tých, ktorí sa neodvážia sem ísť. Pozrite, ak je nízka oproti nám. Tam je nejaký pamätník asi, to vyzerá, že by mohol byť pamätník toho človeka, čo to dal postaviť. Pekné miesto si akože vybral. Pekné miesto. A tu máte dokonca aj dvere, ale niekto ich už vylomil. Niekto, kto bol v strese, že dajte preč tie dvere. Rozbil dvere a išiel sa tam ukludniť trochu. Lebo to je vlastne jediné miesto, kde nevidíte tú priepas. Keď si tam sadnete donútra, tak máte kľud od priepasti na pár sekúnd, minút. A dole pod nami kaviareň. Kde sme začínali vlog. A tu sú kopčeky, no. Veľmi šialené miesto. Akože trošku mám ľutovať to, že som nebol úplne hore, tie 2-3 metre. Lebo tam vlastne už by ste videli iba takto, jak sa plot spojí s týmto. A ten plot ide takto. Takže tam prakticky už nič není, hej. A tu dôverovať niekoho, keď chcete nejakého kamaráta, poslať do neba, tak nechcem vám dávať žiadne tipy, ale
tu už sa dá všetko hodiť na nehodu, no. Neviem, je to tu čudné. Nie sú tu ani kamery, nič. Kámo, preto som aj rád, že som sám tu. Tu keď s niekým idete, potrebujete mať veľkú dôveru. A ide sa hore, dámy a páni. Mňa by zaujímalo, koľko ľudí tu už vyhaslo. Kde to je? To až tak ďaleko bolo? Sakra. Taká obezná Srilančanka tam akurát musí ísť, to je neuveriteľné. Tu je to dobré. How many people? Tu? Ona nerozpráva. Je v šoku. Thank you. Only two people? Yeah, only. Okay, thank you. Jau. Chala možno zistil, že ho jeho frajerka podviedla a za chvíľu budem vidieť, ak vo vetre bude letieť iba ten plášť. Musíme rýchlo ísť, lebo zasa budú tlačiť ďalší ľudia a nechce sa mi šlapať hore. Ty vole. No, odtiaľ to ma vytlačili. Už tu som bol a oni ma vytlačili. Kde je ďalšie ústupové miesto? Tu už sa dá vyhýbať. Tu už je to pre dvoch ľudí. Paráda. Tu už aj keby niekto išiel, sa vieme vyhnúť. Ty kokos. Parádna výška. Akurát tieto oblaky. Celý deň čistá obloha. Teraz prídu oblaky. To ma trošku mrzí. Aj hnieva. No tu už je to miesto, odkiaľ, kde končí. A kde začína výstup vnútorný. Môžete vidieť asi až tam úplne dole, ak sme začali v tej jame. Dere. Môžete si vybrať, že či idete týmito schodíkami dole. Alebo tade to. Vonkajšou stranou. OK, všetko funguje parádne. Pár záberov na thumbnail. Aj keď najlepšie asi bude urobiť thumbnail nejak graficky. No a tu je dokonca striežka, neviem na čo. Ináč už upadol ten adrenalín trochu. Už som kľudnejší, neviem prečo. Asi preto, že vnútorne viem, že už tu kedykoľvek sa môžem schovať donútra. Alebo niečo. Teraz začalo strašne fúkať. A že už vidím aj tie širšie poschodia podobne. Je to šialená väža. Musíme si prečítať o tom trochu viac, koho toto napadlo postaviť a takýmto spôsobom. OK. No. This is nothing. Up there is much worse. Okay. Yeah. No, oni už tu takto idú. Vyzerá to nejakých Rakúšákov alebo Nemcov. A dokonca tu máte aj lavičky. Parádna bezpečná lavička. Kto by si tu nesadol? Takáto nádherná lavička. Mohli aj tuto nejaké dať, aby som si mohol sadnúť s výhľadom. Tam dole je cesta. Pekne osvetlená. Vidíte ju? Tade sme asi nejak išli tuktukom. Sa robia fotky. Už viem, prečo sa toto tak držali, lebo ja mám... Počkaj, jak je rovno kamera? To, vy to nevidíte, to ťažko. Ale ono je tu... Je to šikmé. Ono je to šikmé proste. A ťahá vás to sem. Preto, a to keď vidíte a vidíte tú šikmú plochu, že čo? To tady to mám ísť? A tu sú tie schody s medzerami. To bol prvý taký knockout pre mňa. Že idete a schody s medzerami. Hello. Pozri, tento schod tu len tak visí vo vzduchu. OK. Ďalší schod. Vidíte tie medzery? Schody, čo visia vo vzduchu. Pozriem, že aj tady tu sa deje zvonkou. Som si myslel, že už iba vnútrom. Stále môžeme ísť zvonkajšou stranou. No, koľký z vás by tady to išli až hore? Vy nemali s tým problém. Môžeme si urobiť anketu? To by ma zaujímalo. Môj tip je, že 40% z vás by tady to išlo. Ale nesnažte sa ovplyvňovať výsledky potom, že to budete držať na tých 40%. A 60% ľudí by povedalo, že radšej ne, že toto nie je pre mňa. A teraz pozerám, že tu je niekoľko balkónikov. Jeden, druhý, tretí. To je vnútorná strana, ale to sa mi nechce ísť. Toto ide kam? Aha, to je iba balkónik čisto. Čisto, čistý balkónik. Tam vedľa sú schody, tak pomená schody.
nejakí Rusi alebo Ukrajinci. Tu sú schody, poďme schodami. Toto bude, za tento zážitok si budem pamätať dosť toho, lebo takéto miesta. Ja najšialenejšie miesto, to bola tá stratosféra. To bolo možno minimálne tak, jak toto, ale ešte asi horšie. Podľa mňa ešte horšie. Čiže ak chcete najšialenejší zážitok, podľa Bezucha, ktorý zažil, choďte do Las Vegas, stratosféra, to je tá väža vysoká. A tam majú tri atrakcie. Ani jedna z nich není menej strašná ako toto, čo som tu zažil. To je fakt tam maximálny level. A najstrašnejšie je tak, že v tej výške 300 metrov vy sedíte na tom autičku a ono vyletí takto nad priepasť asi 5 metrov a zastaví. A vy sa pozrite a potom sa vráti a zase. A vy sedíte iba na tom autičku. A druhé je potom najstrašnejšie asi to, čo vás vystrelí hore. Ale to je fakt dobrý zážitok, to choďte. Ale budete sa klepať niekoľko minút. Takže ak hľadáte najstrašnejšie atrakcie, na ktoré, kde som mal najvyšší adrenalín, choďte do Las Vegas na stratosféru a zoberte si tie tri atrakcie. Tretia je tam, že vás vysunie taká ruka, vy sedíte na jednom prste a tá ruka sa točí takto dokola a točí sa stále nad priepasťou. A vy ste tam vlastne viacej. To je tiež dobrá atrakcia. Ale tam sú, a ešte čo to urobí, vy ak takto sedíte, tak ono vás to takto nakloní, že vy vlastne pozeráte do zeme. To vyskúšajte. Dá sa ísť ešte vonkajšími schodami? Či už iba vnútornými? Ja som zatiaľ vonkajšie. Kto tu bude chodiť po vnútri, že? Nemáme schody, musíme ísť donútra. Nevadí. Tak pomaly sa lúčime s touto veľmi zvláštnou väžou a jej výhľadmi. High five. First time? Yes. First time? Be careful, yeah? Be careful. Teraz ma napadlo, naozaj tu môžu ísť aj deti? Ako tu naozaj? Dovolíte ísť deťom? U nás máme bezpečnostné veci, jak hovado. A tu deti idú behať pri nízkych plotikoch bez akéhokoľvek zabezpečenia. To neviem, či aj deti by tu mali chodiť. To je tá malá vežička, ale čo ja viem, ideme aj na ňu. A keď už sme tu. Tu jednu vetu ma naučil taký americký dôchodca. A kde to bolo? To bolo niekde v Utahu? Išiel som 20 minút, 30 minút, 40 stupňovej teplote po skalách všelijakých rôznych, lebo som chcel vidieť taký oblúk. A on išiel oproti mne. Zrazu som videl, že ak ďaleko ešte ten oblúk, že ja tam asi nejdem. Že neviem, či tam mám ísť. A on sa ma spýtal, že dobrá, že keď tam nepôjdeš, kedy sem na ďalší krát prídeš? Ja, že nikdy. A on, že no, vidíš. A doteraz to mám v hlave a doteraz sa tým riadím. Keď niečo za to stojí a viem, že sa tam nikdy nevrátim, tak asi tam treba ísť. Je tu aj taký párčik, ale tu ďalšia čudná stavba. Pár stĺpov, schody, bum, výhľad a zvonec. Tu sa nachádza tá miniveža, tak poďme si ju rýchlo vybehnúť. Jednu vec, čo som si uvedomil, ja väčšinou, keď takto šlapem aj po pár schodoch, som hneď zadýchčaný. Ale tu ma adrenalín tak napumpoval, že nič necítim. Úplne, ako keby som ani nikdy nebol. A tu som išiel docela veľa schodov. Hello, bundáš, hello. Fúha, škoda. Tento fú nejaký chorý, vôbec nemá ani chopy. Je bundáš číslo 2. Hello. Teší sa. Špina vysíka, možno nechcem ťa moc hladkať. Ale vyzerá, že si aj tehotný. No prečo si práve tu? To nechápem.
práve tu na takomto špinavom fuj mieste. Aha, tu je niekto má izbu, možno tu býva. No, mám pocit, že sem veľa ľudí nechodí. Tu cítim ani, že sa to nešmyká, viete, schody nič. Špinavé to je. No. Tu je asi rande na one. A to je veža. No, ťa to máme pekný výhľad na vežu aspoň. Pozrite, ak tam tí ľudia behajú. Poďme hore, tiež po ďalších pochybných schodoch. Všetko tu vyzerá tak pochybne. A nejasne. A neisto. O, odtiaľ to je pekný záber na tú vežu. Kto túto stavbu vymyslel? Kto toto vymyslel? Neuveriteľné. O, už aj tu sme celkom vysoko. Teraz vyšlo slnko, aby nám osvietilo vežu. Wow, ja som veľmi rád, že pozrite, čo je tam, aký dáv ľudí. Úplne tie tri poschodia. Čo to je za dáv ľudí? Čo to je za dáv ľudí? Ty vole. Tuto pozerám, že už sa není ani čo chytiť. Kde sa mám chytať? Kde čo mám držať? Ó, ešte aj hlavu si tu rozbijem. Všade tu číha na vás. Oni to chápali, jak... Oni to postavili, jak nejaká prelieska pre deti, ale bezpečnostné one išli úplne bokom. Vyzerá, že sme na vrchu. Tu už nič není. Tu už nič není. Takže toto je vrchol tejto miniveže. Čiže keď sa chcete rozdychať a pripraviť na hentú megavešu, tak môžete tu. Tak cez tieto okienka vnútri, tade sme išli. Tu na balkón už môžete ísť von, ale nemusíte. A tam končí tá kupola, kde už musíte ísť von. A potom pokračujete ďalej. Hej. Pozrite na tlačenicu tam. Toto vyzerá jak z nejakej rozprávky. Pán Prstenov, keď bojovali v takých jaskyniach, tak po takýchto schodoch tam nejak behali v tej jaskyni. Šialené. Neuveriteľná stavba. A tie výhľady. Hej, toto máte pod sebou, takéto priepasti. Holi. Jedna priepasť. Druhá priepasť. A pod vami toto. Teda nad vami toto. Taká paradoxná vec ma zaujala teraz, napadla viac menej, že aká najvyššia osoba bola na tej veži. A uvidíme, čo je v tejto miestnosti. Niekto tu má kanceláriu. Hello, hello. You live here? You live here? Yeah. Wow, can I have a look? Okay. Wow. Interesting room, crazy. Crazy views. So you work here, yeah? Yes. Okay. And I have a question. How many people fell down from tower before? Many people? Down? Yeah, fell down, died. Never. Wow, okay. Thank you. Takže vraj, tu nikto nikdy nespadol. To sa mi až nechce veriť. Takže on tam býva v tej izbičke. Tu máte dunčáko, ktorý sa vám neuhnú. To sú jak mačky. Mačacia povaha. No a neviem. Aha, tu je ďalšia miestnosť. Tu tiež niekto môže bývať. A mňa zaujímalo, že jaký najvyšší človek bol tam úplne hore, jak ja. Že koľko mal, lebo čím ste vyšší, to zábradlie je nižšie a nižšie. Hej, keď tam, neviem, bol tam niekedy dvojmetrový človek? Sválne, to by mňa zaujímalo, určite mnohí z vás ste tu už boli. Napíšte mi, aká bola vaša výška, že či nájdeme toho najvyššieho. Kto tu bol, najvyššieho Slováko Čecha. A kto tu samozrejme nemôže chýbať? Máme ho!
Pozerajte na ňo. Máme ho. Máme ho. Máme ho, zloducha. To je nejaký čudný. Čo to je za opicu? Sám je tu? Niečo za tú trase. Za chvíľu na mňa vyskočí. Aký je vyšinutý, ne že vyšinutý. Takú čudnú ofinu má. Ináč to je tiež, by ma zaujímalo, že či nejaká opica. Ó, ty kokos, jak to rýchlo preskočil. Oni sa neboja tých výšok. Ty vole, na strom, takto si tu skočil. A tam je ďalší opičiak. Ich tu viac asi. Elektrické káble. Tam dole behajú po odpadkoch. Wow, aj vysia... Ježiš, to čo je? To čo je? Koľko je tu opíc? Vidíte ich? Tam je asi 20 opíc. Opiča tľupa, tlupa. A pri tých elektro... Neviem čo. Prečo sa pri týchto elektrických zariadeniach? Tuto, kámo, tu zabijete 10 minút a hneď máte rakovinu. A opice tam veselo si tu majú kolóniu. Takáto tlupa opiče ako... Nepozeral mu, ďalšie pribúdajú, a to sú malé opičky. Ty, koľko ich tu je? Ten, kto nevidel nejaké moje staršie vlogy z Tajska, tak tam sme raz boli na Lejli. A tam strašná šleha bola, brutálna šleha, aha, oni idú na to elektrické vedenie. A tá opica, už šlehlo niečo, zabilo opicu, elektrický prúd, padla mŕtva. Ale taká šleha to bola, výboj. Že my sme mysleli, že padla nejaká skala. Aha, opička tam ide hore. Neboja sa. Pozerá hore. Vyzerá, že chce ísť vyššie a vyššie. Fúha. Neviem, či by som tam hore chcel ísť. Jak skáču po tých kábloch. Rovno z káblu na strom skočila. A táto? Tej sa nechce ísť samej hore. Tu už by mal na mňa čakať niekde môj ťukťukár. Tuším, to modré auto. Čo robí? Je tam? Nevidím ho tam. Čiže to bol highlight našeho vlogu a on by ma mal ešte ukázať nejaké pekné miesta po ceste, že veľmi zaujímavé, tak som zvedavý.